Pamietkári na stavbe socialistického mesta hutného kombinátu sa zaviazali dokončiť z príležitosti Veľkej októbrovej revolúcie všetky omietky na obytných domoch mesta do 25. októbra. Plnenie ich záväzku zabezpečujú súdruhovia pri príprave malty. Na stavbe mesta si zariadili ústrednú maltovňu, ktorá vyrába a dodáva maltu pre všetky úseky obytných domov. Je to ďalšie príkladné zlepšenie práce v našom stavebníctve. Ústrednú betonáreň obsluhujú len 5 ľudia. Najlepší z kolektívu súdruh Stuška, ktorý obsluhuje transportér, je držiteľom úderníckej vlajky. Centrálnou výrobou malty súdruhovia na hutnom kombináte ušetria 32 pracovných síl. Pri miešačkách vzorne pracuje súdruh Farkaš. Organizácia práce pri výrobe malty je veľmi účelná. Dispečerka splňuje požiadavku stavby vedúceho a oznamuje maltovni, že blok číslo 4 potrebuje maltu. Pristavené auto ihneď na potrebný úsek maltu zavezie. Z najlepších omietačov na stavbe socialistického mesta je parta súdruha Jacku. Súdruh Jacko so svojimi spolupracovníkmi plní normu priemerne na 280%. Svoj vysoký výkon docieľuje tým, že maltu hádže lopatou. Príkladná je práca omietačov na výstavbe hutného kombinátu. Od nich tiež závisí ďalšie dokončenie bytov prebudovateľov stavby socializmu.